Je síce pravda, že som očakával, že o tomto čase tam už bude viacej peňazí. A koľko to je? 25 eur. Tak pribudlo 5, to je pozitívne. Sú od Ota Kleina, kamaráta. Výborného plastického chirurga. Napísal aj odkaz, počkajte. Tá baba má krásne... Aha, nie. Nič. Ďakujem vám, pán doktor. Urobili ste všetko, čo bolo vo vašich silách. Ale nie. Nevzdávame sa, ideme ďalej. Kúpim platenú reklamu, aby to ľuďom vyskakovalo ako prvé. A mám kamarátku, ktorá sa vyzná v algoritmoch na sociálnych sieťach. A tej sa spýtam, ako by sme mohli dosiahnuť väčší reach. No, aha. Synček môj. Ako je na tom? Zatiaľ veľmi dobré. Prachy? No, urobil som nejaké zmeny. A? 38,50. Tak to posielať centy. Hovoril som s riaditeľom nemocnice, ale poisťovňa je zatiaľ neoblomná. Takže to znamená? Tak sa budeme musieť viac snažiť, no. Mal som taký nápad, že by sme mohli usporiadať zbierku po nemocnici, že by prispeli zamestnanci. Výborný nápad, ale budeme potrebovať viac. No veď to je jasné. A hlavne sa nesmiete ničoho obávať. Niečo určite vymyslíme. Jasné. Som zvedavý, že čo? Aha. Čo? Niekto prispel. To je milé, ale ako povedal pán doktor, nebude to nikdy stačiť. Čože? Čo? 20,000 eur. Rosin? Vraj od nejakého... Kornela z Košíc. Nemôžem tomu uveriť. Synček, počuješ? Počuješ? Pôjdeš na liečbu. Áno.